Nazdar, nazdar, vítaj pri kopačkovej. Dneska by som ti chcel ukázať najobľúbenejšie kopačky všetkých čias. Áno, sú to Adidas Copa Mundial. Cenovka práve tejto krabice začína na 150 eur a prvý model vyšiel, myslím, že v roku 1979 a najväčší hype alebo boom zažili na majstrovstvách sveta v Španielsku 1982. Toľko k histórii. A toto je model, ktorý obúval napríklad Maradona, Xabi Alonso, ak sa nemýlim, aj Zinedine Zidane, poprípade Eric Cantona. Vnútri sa teda nachádza Adidas Copa Mundial, papier a prázdna krabica. Ako som v úvode hovoril, toto je model teda za 150 eur. Pokiaľ použiješ môj zľavový kód kopackov, dostávaš dodatočnú zľavu. A tá platí aj na zľavnené produkty, takže vyber si čokoľvek. V mojom prípade vybral som si model, ktorý má modré pasiky. Dokážeš aktuálne kúpiť s viacerými farebnými prevedeniami, napríklad biele, žlté, červené. A v podstate ten výber je čisto na tebe. Toto je model, ktorý sa, ak sa nemýlim, vyrába stále len v Nemecku. Ako náhle tento model objednáš, tak vždycky ti príde bez zašnurovania, čiže to šnurovanie si budeš musieť urobiť sám. Samozrejme, šnurky sú súčasťou balenia. Model vyzerá nasledovne. Čo treba povedať tomuto najobľúbenejšiemu modelu všetkých čias je pokrytý klokaniou kožou. Tá koža je neskutočne jemnúčka a pohodlná. Určite odporúčam sa o ňu aj starať, sem tam ju pretrieť indulónou, viac menej každom umytí, aby tá koža časom nepopraskala, pretože toto sú kopačky, ktoré budeš mať asi doživotne. Jo? Čo oceňujem je, ja síce nemám navlečené šnúrky, ale a samotný vstup do tej kopačky, to je v podstate jedna lahoda, obuje ju viac menej každý z vás, a ten jazyk sa dá krásne takto sklopiť a zakryť práve ten šnurkovací systém. Je to taký celkom dobrý dizajnový prvok. Vnútri je stielka EVA, ktorá pomáha dodať ešte lepší komfort na tom ihrisku. A ak sa pozrieme na podrážku, je to stará dobrá klasika, sú tam gulové alebo gulovité špunty, štuple. A nemal by som sa s týmito kopačkami vybehnúť aj na umelú trávu. Čo absolútne nesmierne oceňujem, sú práve tieto, tak by som to nazval, tri klince, ktoré uchytávajú práve tú oblasť špičky, ktorá vždycky pri tých kopačkách je najviac namáhaná. Väčšinou sa to vždycky odlepuje a v tomto prípade Adidas si to ešte poistil práve týmito šrobmi alebo klincami. A ak som ešte ani v úvode nehovoril, ak máš obavy z toho, že ako naozaj začne pršať alebo trávnik je mokrý, že tie kopačky sa napijú tej vody, a nemusí mať obavy, ak sa neviem, práve tento model obsahuje technológie, ktoré tú vodu odpudzujú a tie kopačky viac menej budú hmotnostne rovnaké ako na suchom teréne. Takže toľko k tomuto. Toto sú Copa Mundial za 150 eur. Ak máš nejaké otázky, určite ich smeruj do komentára, poprípade mi napíš na môj Instagram kopackovo, rád ti pomôžem, poprípade poradím. A my sa vidíme teda pri ďalšom videu. Takže toto sú Adidas Copa Mundial. Čau!